kakle na olej. Pozrieme teplotu. Dole to má 300 stupňov. Stúpa to hore. Hej, 500. A mimo rozsah. Koľko to má tunák, kto vie. Hej. Komín. Ktoré tu sú hliníkové plechy, tie majú, ktoré majú 100-150 stupňov. To je kúsok za to piecko, hej. Taká teplota tam je. Tento plech má 62 stupňov. Ten je asi meter od kachly. Stena má 60 stupňov. Ide na tej bodke. Podľa tu má 30. Je teplo. Tento papier tu má 20 stupňov. V podstate tu je teplo. Veľká dielňa. Kúri sa tu asi hodinu. Vonku je minus 2 stupne. Tak to tu vykúrilo. A tento tu má 14 stupňov. To je studený človek. Piecka na olej. Stojí to na 4 nožičkách. Dole pod pieckou je teplota. 60 stupňov pod ňou. Pod pieckou 60 stupňov pod ňou. Nožičky majú 60 stupňov. Teraz.
Karol, zhasni to svetlo. Jako? Aj, zhasni, prosím ťa. Jak tu vidieť, ako to svieti. No, pekne to svieti. To ani nezhaslo. To v podstate bolo vidieť. Takto to svieti. Tapec. Pozri, jak to pekne ide na mobile. To je žeravé. Vlastne. To je žeravé, tam hore to žeravé. No. To je žeravý. Tam to je nemerateľné. Tam je to nemerateľné na tom červenom. To červené, tam je v podstate zrovna teplo, tam zhoria všetky tie spáliny.